Blíži sa dátum volebnej konferencie SPF v pondelok 7.10.2024. V poslednom vašom videu ste vraveli o tom, že ak sa nájde niekto mladší a ambiciózny, tak mu to s radosťou prenecháte. Ako je to aktuálne a pôjdete do volieb o post prezidenta SPF na ďalšie štvoročné obdobie? Tak v prvom rade kandidovať na funkciu prezidenta budem. A to aj z toho dôvodu, že mi je Slovenská plavecká federácia veľmi blízka a veľmi mi na nej záleží. Je to aj z toho dôvodu, že najbližšie volebné obdobie na 4 roky by som chcel už ako posledné moje volebné obdobie vydržať a priniesť Slovenskej plaveckej federácii aj nové rozvojové projekty. Prečo je dôležitá táto konferencia? Je dôležitá preto, lebo je len raz za 4 roky a volíte si svoje vedenie SPF, ktoré bude vás reprezentovať a ktoré je podstatné pre činnosť celej Slovenskej plaveckej federácie. Budú to zástupcovia jednotlivých športov, ale aj zástupcovia volení do orgánov spravodlivosti SPF. Takže ja prosím, aby ste všetci brali túto úlohu vážne, pretože bez členov rady, ako aj komisie orgánov spravodlivosti Slovenská plavecká federácia nemôže fungovať.